podrbanej lavičky. A ak mám nohy z tej podrbanej lavičky. To je extra. Mal si sednúť na neho. Jaké lavičky ináč? Však čo vtedy ona na stanici? Víš, to není. Hej! Čo to mi hej? To bude voňať. Vieš? O môj Bože, strašne to vonia. Kokos, to jak dobre voní. Ste kamky? Nie. Nie, my sa nenávidíme. Tak som ready. To je Valentína? Áno. Mohla by si, ja si zoberiem rifle a dať mikinu iba. Dobre. Prečo je to Ema? Nie si náhodou autový. Mne sa nechce dať rifle. Tak ja tu mám iba rifle. Moje legendy, ja som zratila leginy, chápete to? To máme obľúbené. Už druhé. Nie, prečo je to? Ja to nebudem čítať, moje. Choďte do piči. Ty čo si vespil? Kámo, ale vôbec sa mi nechci do toho svetla. Hello. Ema má také ráda. Dajte si pozor. Prosím, ty čo tu o mne vyprváš? Si normálna? Dobre. Však lebo mám jebačiky. Nemá to malo na okrasu. Tu mám jebak, aj tu mám jebak veľký. Ty čo vyprávaš? Špina jedna. Na poli. Na poli, takže ešte nie sú v pohode. Ja som mi matka, a moja dcera. A my dve žijeme spolu. Tam si kvapky do nosa, dobre? Aj do očí si daj kľudne. Samo, ty čo vyprávaš? What the fuck is this? Je to ešte? Áno, ešte máš dosť. Dobre, mali sme sa ísť Oboje, choď. Ale neviem, čo si dám. Neviem. OK, bro. Dobre, máš tam ísť. Choď. Počkaj, ale tie kretece idú strašne hore. A mi daj boláku mikinu. Áno, dám ti. Jakú chceš. Nejakú peknú. No, moje ústa si ti určite nedám. Ukáž? Ako? Piči more. O. To ti nedám. Aj máš